Peťo sa ďalej pýtal, má 3 rôzne produkty. Či to vie predávať na jednej sociálnej sieti alebo na troch. A teraz vám normálne, že odrecitujem Peťovú otázku. Skús navnímať, že ako vlastne robiť stratégiu sociálnych sietí iba na základe toho, čo napísal Peťo. Chce začať tvoriť pravidelný obsah na sociálne siete pre jeho ocina, sklársky skanzen, v podstate jediný svojho druhu na Slovensku. Volá sa to, že sklený podčiarkovník sen. Kto nepozná profil, pozrite si, je veľmi zaujímavý. No a jeho ocino robí ukážky práce so sklom pre rodiny, školy, zážitkové. To je jeden produkt. Takže ukážky práce so sklom pre rodiny a školy. Zážitkové kurzy pre jednotlivcov a predáva ručne tvarované výrobky zo skla. To sú 3 produkty. Skúsenejším marketérom, akým je podľa mňa aj Peťo, už teraz určite napadne, ako takýto profil robiť. V kontexte toho, čo si hovoríme na našich masterclass, algoritmu alebo kdekoľvek, kde je téma budovania značky v digitálcoch. No a Peťo sa nevie úplne rozhodnúť, ako nastaviť celkovú komunikáciu cez Instagram a Facebook, či už vo videách, storkách a podobne, keďže tieto 3 produkty sú v podstate pre 3 rôzne cieľové skupiny. Takto sa nad tým zamýšľa. A teraz príde genialita v Peťovej otázke. Peťo chce budovať na Instagrame a Facebooku ocinovú osobnú značku, viac zamerané na neho ako osobu, než na skanzen Sklený sen. Cieľom bude aktívna komunita, propagácia, ale samozrejme priviesť ľudí do e-shopu. A cieľovka sociálnych sietí. Všetci obdivovatelia, nadšenci tradičného remesla, sklárstva, umenia. Reelská príspevky, osobné príbehy ocina spojené s tým, čo robí, nejaké filmové reelská, nejaké storky, ktoré by boli vyslovene aj predajné, žiadna oklúka ako v reelskách. Peťo, úplne super. Akože celé, ako si to napísal, to dáva zmysel. A najviac sa mi na tom páči to, že nechceš budovať 3 produkty pre 3 cieľové skupiny, ale že chceš budovať tvojho ocina ako osobnú značku. A čo si z tohoto môžeme zobrať do marketingu aj firiem, je, že existujú rôzne značky založené na produktoch. Hej? Boli to napríklad Parfums SK. Kto si ešte pamätá Parfums SK? Dajte mi vedieť. Ale myslím, že Parfums SK sa pred pár rokmi rebrandovali na značku Notino. Čo tým dokázali, že sa rebrandovali na značku Notino, je to, že si otvorili svet do sveta kozmetiky, do sveta rôznych v podstate rôznych skincare, do sveta, že nezostali zafokusovaní len na tie parfumy. A to je jedna z najväčších chýb brandingu, ktoré môže značka spraviť, že si do názvu dá svoj produkt a tým pádom sa zaobali iba pre jednu cieľovú skupinu. My tie značky chceme mať pre viac cieľových skupín. Takisto ako Peťo. Ty máš 3 produkty, ktoré sú jednak všetky spojené so sklom, takže to je úplne super, hej. Ale aj keby proste máš 3 produkty spojené so sklom a ďalšie 3 produkty kokos spojené s, že predávaš náčinie rôznym remeselníkom, tak to stále môže byť pod jednou značkou. Dokonca náčinie pre remeselníkov a predávanie MacBookov môže byť pod jednou značkou. To sa potom volá Alza. Ale každopádne je dobré mať tu tie otvorené dvierka. Mňa sa dneska pýtal niekto na Instagram Stories, že prečo som si zmenil Instagram z digitálna stratégia na Kiavčin, čo je moje priezvisko. Je to veľmi jednoduché. Je to preto, lebo som sa chcel otvoriť rôznym možnostiam, ktoré môžem robiť. Nie len zdieľať v podstate abstraktné digitálne stratégie, nikto nevie, čo to stratégia znamená, všetci robíme stratégie. Nielen zdieľať abstraktné digitálne stratégie, ale v podstate byť otvorený ako dostupný, nechcem povedať učiteľ, dostupná komunita marketingu okolo v podstate mojej osoby, a teraz už to nie je ani tak okolo mojej osoby, ale je to skôr okolo digitálcov. Tá komunita to mala byť pre každého, hej, nie len pre nejakých proste digitálnych nerdov, stratégov. Ja som rád, že som si tú komunitu vybudoval na základe marketingových geekov, ale museli sme sa posunúť aj trošku ďalej do akoby iných cieľových skupín. A ja mám teraz 3 hlavné cieľové skupiny, možno 4. Jednou z nich sú marketingoví nerdi, geeci, tí, čo tam boli na začiatku v podstate. Druhou sú tí, čo začínajú svoj vlastný online biznis.
mamičky na materskej, ľudia, čo akurát vyšli zo strednej školy a majú 18 a chcú sa rozhýbať a chcú byť zdraví. Potom sú tam influenceri a tvorcovia, ďalšia skupina, ktorá sa úplne odlišuje od tých prvých dvoch. No a potom sú tam marketingové agentúry a klientské marketingové pozície, ktoré v podstate môžu zaujať moje tipy a triky. A ja som sa takto potreboval otvoriť hlavne pre tých nemarketérov, pre tých tvorcov, influencerov, pre tie mamičky na materskej, pre moju mladšiu verziu samého seba, aby mi to dávalo zmysel. Takže čo robia aj ostatné značky, je to, že oni sa postupne otvárajú väčšie a väčšie cieľové skupiny a majú okolo toho strašne veľa roboty, keď sa musia otvárať. Ak tvoj ocino, sklár, bude mať v podstate brand, ktorý bude jeho menom, tak to meno môže skrývať čokoľvek od skla, potom môže skrývať kokos aj to, že bude možno primátor svojho mesta, svojej obce. Čokoľvek, hej, že tá značka, to meno, keď ho nezaobalíš do toho predmetu podnikania, tak môže žiť vlastným oveľa krajším životom, ako keď ho zaobalíš do predmetu podnikania. A takto by mal fungovať branding. Hej, že stratégia je zjednodušenie. Proste fúrt sa snažíš zjednodušovať, nie komplikovať. Nekomplikuj to 3 profilmi, sprav si jeden profil, ktorý môže mať 3 cieľové skupiny. A to podľa mňa, Peťo, zamýšľaš veľmi, veľmi dobre. Takto by som na začiatok stával nejakú veľmi jednoduchú brandingovú, marketingovú stratégiu. Ak máte k tomu nejaké otázočky, pokojne sa pýtajte. Otázky ako je táto pravidelne riešime s digitálcami na našich Q&As, živých sessions. Aj toto video je záber z našej jednej živej Q&A session. No a ak sa chceš spýtať čokoľvek, napíš mi to prosím ťa buď do komentára pod toto video, alebo sa pridaj do digitálcov a ja rád skonzultujem tvoj konkrétny prípad, tvoj konkrétny problém, ktorý práve riešiš na sociálnych sieťach alebo v tvojom online biznise. Ďakujem moc za pozornosť a nezabudni hodiť subscribe a like.